Naša dnešná hlavná téma je tá, že vláda neochránila Slovákov pred kontaminovaným obilím. O úvodné slovo poprosím pána Branislava Becika. Ďakujem pekne. Dámy a páni, minulý týždeň sme sa dozvedeli nie z nejakých pokutných zdrojov, ale priamo od členov vlády, že v mlyne Kolárovo sa našlo 1500 tón kontaminovaného a zdraviu škodlivého obilia. Vláda k tomu spravila niekoľko vyhlásení a zostalo ticho. Mysleli si, že celý tento problém, celá táto téma skončila, no nie. Práve táto téma a tento problém je ešte len v začiatkoch a práve teraz začala. 1500 tón zdraviu škodlivého obilia sa môže zdať ako informácia, ktorá sa nás netýka, ale týka sa to aj vás novinárov, týka sa to mňa, týka sa to mojich kolegov a týka sa to všetkých, ktorí dnes sledujú túto tlačovku. Nikto z nás totiž netuší, či ráno, keď raňajkoval, nejedol práve chleba z kontaminovaného obilia, alebo či desiatu pre svoje deti, ktoré robil do školy, nerobil práve z chleba, ktoré je z kontaminovaného obilia. 1500 tón pšenice znamená, dámy a páni, 1,5 milióna takýchto balíčkov múky. 1 500 000 kilových balíkov múky. A podľa informácií, ktoré mám, ktoré sa ku mne dostali, je tento problém oveľa väčší. Je to problém obrovských rozmerov. 1500 tón múky nájdených v mlyne Kolárovo je len vrchol ľadovca. Podľa mojich informácií, ktoré sa ku mne dostali, je tento problém závažne väčší a je to až niekoľko desiatok tisíc tón takéhoto obilia. V ľudskej reči to znamená, že na Slovensku máme milióny kilogramov kontaminovanej múky. A situácia musí byť mimoriadne vážna, dámy a páni, keď naša neomylná vláda sa musela priznať, že na Slovensku, a nielen na Slovensku, je takáto múka o to viac komplikovaná v dnešnej dobe, že táto múka pochádza z Ukrajiny. Preto sa pýtam, a verejne sa budeme pýtať, a pevne verím, že sa budete pýtať aj vy novinári, koľko tón múky a obilia bolo za posledný rok dovezeného z Ukrajiny? Koľko tón múky a pšenice prešlo takouto kontrolou? Kde sa nachádza táto kontaminovaná múka, ktoré mlyny z nej umleli múku, ktoré pekárne z nej pečú chleba a ktoré obchodné reťazce ju dnes majú na svojich pultoch? Po štvrté, kto skontroluje milióny vreciek zakúpených za posledné mesiace, ktoré majú naši občania doma? A po piate, ktorý človek sa dozvie, či táto múka, ktorú má doma, nie je kontaminovaná? Toto sú základné otázky, na ktoré chceme dostať všetci odpoveď. Nie len my tu, ale túto odpoveď chcú dostať všetci obyvatelia, nie len našej politickej strany, ale všetci obyvatelia, ktorí inklinujú alebo ktorí sú sympatizanti iných politických strán. Nikto totiž nechce jesť kontaminovaný chleba a preto žiadame okamžité zriadenie špeciálneho vyšetrovacieho a kontrolného výboru na pôde poľnohospodárskeho výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Taktiež žiadame, aby po vzore Poľska a Maďarska sa zastavil príliv tejto ukrajinskej pšenice. Ja som zachytil, že už sa tak stalo. Ale po tretie, dámy a páni, tak ako sme my s predsedom politickej strany Petrom Pellegrinim ešte počas žatvy v roku 2022 vyzývali vládu, aby začala vykupovať naše obilie, tak opäť ich vyzývame, aby sa naše mlyny začali orientovať na slovenskú produkciu a začali skupovávať práve pšenicu z našej úrody, od našich poľnohospodárov, lebo dnes by sme sa takémuto niečomu, čo sme vystavení, vôbec by sme sa takémuto niečomu dnes nemuseli čeliť. Priatelia, dámy a páni, môžete žiť v Bratislave pod Slavínom, môžete byť nezamestnaní v Rimavskej Sobote. Tento problém, ktorý tu dnes je, sa týka nás všetkých. Nikto totiž nevie, čo má doma a aké potraviny dnes balíme našim deťom do škôl. Ešte raz záverom, nikto na Slovensku si dnes nie je istý, či ráno nekonzumoval chlieb z takéhoto kontaminovaného obilia a či doma nemá zdraviu škodlivé obilie. Či náhodou včera, keď vaše manželky alebo maminy alebo staré mami piekli nedelný koláč, či to nepiekli z múky, ktorá je kontaminovaná. Dnes podľa všetkého nevieme povedať ani to, že v ktorom reťazci sa nachádza táto kontaminovaná múka, či je to Lidl, Kaufland, Billa, Tesco, Jeme a tak ďalej. V štáte je tak obrovský rozvrat, že nikto nevie, kde sa vôbec táto múka dnes nachádza. A naviac podľa mojich informácií, ktoré sa ku mne dostali,
sa menia papiere. Ukrajinská pšenica a v podstate múka z ukrajinskej pšenici sa dnes deklaruje ako slovenská, dámy a páni. Toto je typický príklad, ktorý dnes, na ktorý má dnes ochranu ruku táto vláda. Typický model prebalovania, ktorý dnes zaznamenávame. Dámy a páni, toto je najväčšia kauza tejto vlády. Ak dnes sme zástancovia toho, aby sa sem prestala dovážať ukrajinská pšenica, tak chceme tento sortiment potravín rozšíriť. Dobre vieme, že Ukrajina je napríklad najväčší exportér hydinového mesa. Ja z vlastnej skúsenosti viem, že brojlerové kurčatá z prevažnej miery sa krmia práve potravinárskou alebo krmnou pšenicou. Dámy a páni, tu sa nebavíme už len o múke, o chlebe, o potravinách z podstate z pšenice. Bavíme sa tu o vyslovene aj o komoditách, kde sa spotrebováva v živočíšnej výrobe táto komodita a kde je Ukrajina naozaj veľmi významným exportérom. Toto je, dámy a páni, najväčšia kauza tejto vlády. Tu nejde o bezbranné plytvanie financiami a kradnutie, tak ako to robí táto súčasná vláda. Tu ide o zdravie našich detí a zdravie celého nášho národa. Ďakujem pekne. Ďakujem. Teraz poprosím pána Erika Tomáša. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, ako dobre viete, koncom minulého týždňa už uplynul termín na podávanie návrhov zákonov do parlamentu. Aj vy ste už informovali, že sa spustila predvolebná kampaň a v parlamente sa ocitlo 150 návrhov zákonov. Nevídaná aktivita, najmä tých poslancov, ktorí celé volebné obdobie nerobili nič. Môžete si všimnúť, že niektorí poslanci riešia porno, iní sliepky, ich životný priestor, ďalší petardy, ale strana Hlas sociálna demokracia aj v tomto prípade predložila zákony na pomoc ľuďom a dovolte len v krátkosti o nich informovať. Nadviažem na to, čo hovoril kolega Becík. Vôbec v tej oblasti pôdohospodárstva a poľnohospodárstva má vláda obrovský problém, nielenže čeli teraz tomuto obrovskému škandálu s obilím, na ktorý pán Becík už upozorňoval niekoľko mesiacov predtým, že sa tak stane a mnohí ešte hovorili, že sú to len hoaxy. Ukazuje sa, že je to čistá a tvrdá realita, ktorá ohrozuje zdravie občanov. Ale na druhej strane vláda a pán minister pôdohospodárstva Vlčanci vôbec nevedia poradiť s vysokými cenami potravín. Podľa štatistického úradu ceny potravín výrazne stúpajú už tretí rok po sebe. A slovenská vláda s tým tretí rok po sebe vôbec, ale vôbec nič nerobí. Aj teraz sme si všimli, že inflácia celková, teda zdražovanie, aby sme hovorili ľudskou rečou za marec, síce mierne klesla, ale potraviny naďalej oproti minulému roku rastú o 30%. A to už v minulom roku rastli oproti tomu predchádzajúcemu o 30%. Takže ľudia v obchodoch teraz vidia, aké ceny potravín sú drahé. A preto strana Hlas sociálna demokracia nielen kritizuje, ale okamžite aj reaguje. A predložili sme už opakovane aj na túto aktuálnu schôdzu do parlamentu zákon, ktorým chceme znížiť DPH na základné potraviny z 10 na 5%. Viete dobre, že už platí znížená 10% na DPH na základné potraviny, ale my ju chceme znížiť ešte z 10% na 5% a na potraviny, ktoré sú predávané z dvora dokonca na 0%. Mnohí hovoria, že to nepomôže, ale to je, viete, nič nerobiť je asi najlepšie pre niektorých ľudí. Dá sa to proste kontrolovať. Keď sme v minulosti zavádzali zníženú 10% DPH na základné potraviny, tak sme zároveň trvali, aby v obchodoch boli dvojité cenovky, kde si ten spotrebiteľ alebo kupujúci mohol skontrolovať, aká bola cena pred znížením DPH a po. Čiže takto sa to kontrolovať dá. Druhá vec, ktorou chceme znížiť ceny potravín, respektíve regulovať ceny potravín, je, že prinášame zákon, ktorým chceme limitovať a regulovať obchodnú, respektíve ziskovú prirážku obchodných reťazcov, pretože niektoré prirážky obchodných reťazcov, napríklad na mäsové výrobky, sú neskutočné, dokonca až 300%. Áno, dobre počujete. Takže predkladáme takýto zákon na reguláciu a obmedzenie obchodných prírážok, opakujem prírážok obchodných reťazcov. Zároveň definujeme opätovne obchodné reťazce, pretože definícia obchodných reťazcov vypadla vtedy, keď táto vláda zrušila zákon o mimoriadnom odvode. Takže ďalší takýto zákon na pomoc v boji proti vysokým cenám potravín. Tretia vec, ktorú predkladáme, je zákon o pomoci chudobným. Viete dobre, že Igor Matovič už v tom obrovskom zúfalstve a strachu o výsledok svojho hnutia vo voľbách prišiel s tým, že chce dať 500 eur každému
človeku, ktorý sa zúčastní na voľbách. Je to nič iné, len volebná korupcia. Samozrejme, táto hlúposť neprešla v parlamente, pretože nemá obdobu ani nikde vo svete. Volebné právo je jednoducho právo a na každom človeku je, či ho využije alebo nie. Ale my sme povedali, že keď už zrazu pán Matovič našiel 1,5 miliardy na takýto svoj projekt, tak nech okamžite tých 500 eur doručí tým chudobným a najchudobnejším ľuďom. Dá sa to jednoducho zistiť. Komunikovali sme so štatistickým úradom. Štatistický úrad každý rok vykazuje hranicu chudoby, príjmovú hranicu chudoby. A to nielen na jednoosobovú domácnosť, ale aj na viacosobové domácnosti. A presne tým ľuďom, ktorí sa nachádzajú pod tou hranicou chudoby, jasne určenou na základe mimochodom medzinárodnej metodiky, tak nech teda sa doručí tých 500 eur. Hovorím, je to nielen na jednoosobové domácnosti, ale aj na domácnosti, kde sú deti, na domácnosti, kde sú seniori. Viete dobre, že podľa Inštitútu sociálno-ekonomických rizík už 500 tisíc seniorov je pod hranicou chudoby a 190 tisíc z nich sa pod ňu dostalo v minulom roku. Toto je výsledok bačovania tejto vlády. A preto nadviažem na náš posledný, štvrtý zákon, ktorý predkladáme opäť, respektíve to pozmeňujúci návrh už existujúcemu novele zákona o sociálnom poistení, ktorá je v parlamente. A to je už toľko nami opakovaný návrh na mimoriadnu valorizáciu dôchodkov ešte v tomto roku. Ak by prešiel návrh Hlasu, tak k 1. júlu by sa dôchodky mimoriadne zvýšili v priemere o 9%, teda v priemere o 50 eur. Ja som už o tom komunikoval aj s ministrom Krajniakom, aj včera v relácii sme o tom diskutovali. Je pripravený o tom rokovať a ja chcem vyzvať celú politickú scénu, aby sa zjednotila na tom, pretože len v tomto roku je možné mimoriadne zvýšiť dôchodky, pretože v ďalších troch rokoch už tá dôchodcovská inflácia sa bude vyvíjať inak a preto toto je náš teda štvrtý zákon. Chcem len povedať, že keď som už hovoril o bačovaní tejto vlády, jeden údaj za všetky. Podľa Eurostatu je Slovensko v súčasnosti druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únii hneď po Bulharsku. Tak už nech tá vláda konečne niečo robí, nech pán Heger sa nevystavuje pred nejakými paravánmi, pred Národnou bankou Slovenska a podobne, ale nech rieši to, čo má. Tu má ponuku opäť zo strany Hlas, sociálna demokracia, pretože my nielen kritizujeme, ale aj ponúkame riešenia. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Nech sa páči, televízia JOJ. Viktória Nemetová, televízia JOJ. Z úradu vlády už prišlo stanovisko, že teda Slovensko plánuje dočasne pozastaviť dovoz obilia na Slovensko a taktiež aj niektorých potravinárskych produktov. Čo na to hovoríte? Je to dostatočné riešenie? Ale toto sme už my navrhovali minulý rok. Čo robili doteraz? Čo robil trojediný premiér? Čo robil minister Vlčan, ktorého rok nevidíme? My sme to navrhovali na žatve minulý rok, kedy sme vedeli, že takéto niečo sa už deje. Viete, ja som zachytil informáciu, že cez Slovensko prešlo 160 tisíc tón obilia. Tu sa urobilo len 62 námatkových kontrol. 62. Z vlastnej skúsenosti viem, že keď som odozdával potravinárskú pšenicu, tak na 1000 tón nám urobilo niekoľko desiatok vzoriek, dokonca 22. A na 160 tisíc tón sa urobilo 62 skúšobných vzoriek. Viete, koľko obilia prešlo cez Slovensko? Koľko zostalo tu? Nikto to dnes nevie. Koľko mlynov vykúpilo túto pšenicu? Áno, toto opatrenie, ktoré dnes už vláda na obraz Poľska, Maďarska urobila aj na Slovensku, sa malo udiať už minulý rok. Dnes my sme tu nečelili tomuto problému. Tu vidíme, že táto vláda skutočne vystavila našich ľudí naozaj veľkému riziku, zdravotnému problému. Kto to dnes bude riešiť? Kto to dnes bude dohľadávať po tých obchodoch, po tých reťazcoch? Kde to je? Koľko tu je toho? Prebaluje sa. Nikto nevie. Nikto dnes nevie, lebo sa prebaluje, koľko tón ukrajinskej pšenice, z ktorej sa dnes urobila múka, je skutočne doma na pultoch, v našich regáloch, v obchodných reťazcoch. Nikto to dnes nevie. To je obrovský problém. Ako ste spomínali, tak aj Poliaci, aj Maďari majú presne tento problém, avšak nemalo sa prijať nejaké riešenie na európskej úrovni, lebo naozaj tí mlynári, oni môžu nakupovať túto pšenicu. No môžu ju nakupovať, ale potom si zoberte, že naši poľnohospodári dnes majú prebytky na našich skladoch. Veď v konečnom dôsledku, ak si hájime naše záujmy, tak v prvom rade sú naši poľnohospodári na prvom mieste. A zoberte si, že Európska únia naozaj dnes vyrába potraviny pod prísnym drobnohľadom. Respektíve aj u nás na Slovensku sme sa zaviazali, že budeme vyrábať potraviny pod prísnym drobnohľadom. V Ukrajine tak nie je. Preto tu máme dnes kontaminované obilie. A v konečnom dôsledku, áno, toto malo byť. Toto sa malo udiať. Čo sa dnes udialo, sa malo udiať už dávno.
Dobrý deň, Král Teatry. Pán Becik, na vás ešte k tejto téme chcem sa teraz spýtať. Podľa tých vašich informácií máte tu nejaké množstva, čiže ale nemusí to byť len, ak som to správne pochopil, iba v tej múke, ale môže to byť aj v nejakých pekárenských výrobkoch, chleba, pečivo a tak ďalej, čokoľvek iné. Čiže vy máte nejakú informáciu, že trebárs niektoré mliny teda už pomleli toto obilie a nachádza sa trebárs v chlebe, ktorý si môžeme trebárs dnes kúpiť? Určite áno, bez pochyby. Lebo sa to nedieje tento týždeň, nedieje sa to tento mesiac, deje sa to už rok. Tá pšenica, ktorá sem prúdi z Ukrajiny, sa sem prúdi už viac ako rok. To je to, čo sme my avizovali na žatve minulý rok, že sme v podstate vyzývali vládu, aby vykúpila 1 000 000 tón našej potravinárskej pšenice, odbremenila tak naše sklady, pomohla našim poľnohospodárom a tým aj v podstate by sme boli si istí, že sa melie múka z našej kvalitnej pšenice. A správne ste podotkol, pán redaktor, že dnes to nemusí byť len chlieb, sú to rôzne výrobky, ale ako som pred chvíľkou povedal, môžu to byť aj iné produkty živočíšneho pôvodu, ktoré dnes Ukrajina vyváža aj do Európskej únie. Chcel by som sa spýtať, či je teda postroj strany Hlasu, čo sa týka aj zahraničnej politiky, trebárs aj čo sa týka Ukrajiny, nejakým spôsobom v tejto veci nemenný? Pozrite sa, ja som si absolútne vedomý toho, čo sa deje dnes na Ukrajine. Ale my predsa nemôžeme pomáhať Ukrajine tým, že si budeme likvidovať zdravie nášho národa. To nie je. Dobre, ďakujem. Mal by som ešte otázku na pána Erika Tomáša, čo sa týka teda tej zníženia tej sadzby DPH na vybrané potraviny z 10 na 5%, prípadne na nulu. Ako to máte nejakým spôsobom ošetrené, alebo respektíve máte k tomu nejakú dopadovú štúdiu, pretože v minulosti sa už znižovala aj DPHčka, alebo trebárs súčasná vláda, trebárs ako keby zastropovala ceny niektorých vybraných druhov potravín, ale potom v praxi sa ukáže, že jednotlivé reťazce trebárs spravia nejakú akciu, kde tá cena je potom samozrejme oveľa nižšia, čiže ako keby to nedáva potom taký nejaký logický rozmer. Čiže máte k tomuto aj vy nejakú dopadovú štúdiu, že ako by to v praxi reálne pomohlo? Máme tu skúsenosť z minulosti, ako som už hovoril, pretože v minulosti sa teda snížila tá DPH na 10% na základné druhy potravín. Čiže presne stanovený zoznam potravín, na ktoré platí tá 10% na DPH. A pri znížení na 5% by opäť sme mali opakovať to, čo sme robili vtedy. Jednoducho, že sa robili dvojcenovky, kde sa naozaj to dalo kontrolovať. Samozrejme, zníženie DPH bez toho, aby štát kontroloval, že sa to prejaví aj na cenách potravín, nemá žiadny význam. Samozrejme, že to bude niečo rozpočet stáť, ale jednoducho teraz ide o to, aby sa pomohlo ľuďom. Dobrý deň, Michaela Pavlovič, Aktuality. Ja by som sa chcela opýtať, keď ste spomínali to, že na Slovensku je teda o moc viac tón kontaminovanej múky, že prichádza k jej prebaľovaniu. To sú veľmi závažné informácie. Chcela som sa spýtať, odkiaľ máte tieto informácie a ako to chcete ďalej riešiť. Ďakujem. Tento problém, ktorý som tu načrtol, to nie je len dnes. Tu k prebaľovaniu dochádza dlhé mesiace a aj keď som avizoval, tak táto vláda s tým nič nerobí. Dokonca dáva ochrannú ruku nad týmto všetkým a zatvára si pred tým oči. Takže to nie sú závažné a nejakým spôsobom z mojej strany hoaxy, ktoré som tu dnes povedal. Je to skutočná pravda. Stačí, keď sa pozriete, akým spôsobom dnes deklarujú jednotlivé mlyny, kde sa našlo toto obilie. Či naozaj na tej múke, napríklad konkrétne to tu máte, z mlyn Kolárovo, v podstate múka z mlynu Kolárovo. Pozrite sa, že čítame napísané, odkiaľ je v podstate táto pšenica, ktorá sa dnes mele do týchto kilových balíčkov. Odpoveď máte jasnú. Ja mám ešte otázku k inej téme. Smer zverejnil video, že Hlas sa prikláňa ku koalícii SAS a PS. Tak ako je to v skutočnosti? Ja by som chcel reagovať na to účelové zostrihanie video, v ktorom vystupoval náš poslanec Peter Kmec. Ten dnes požiadal predsedu Hlasu, pána Pellegriniho, o uvoľnenie z funkcie zahraničného tajomníka Hlasu, nakoľko si uvedomuje, že jeho vyjadrenia v akademickej diskusii, hoci výrazne skreslené a účelovo zostrihané vo zverejnenom videu, neboli v súlade s oficiálnou líniou strany. Želá si, aby Hlas vo voľbách úspel, ostáva v jeho poslaneckom klube a bude sa naďalej venovať svojej poslaneckej agende. Toto heslo, respektíve toto gesto pána poslanca Kmeca vítame, nakoľko zahraničná politika Hlasu je jasná a nemenná. Na prvom mieste musia byť slovenské národné záujmy a suverénna proslovenská politika. A rovnako, ako sme už niekoľkokrát komunikovali, je nám jasné, že o budúcej vláde a budúcej koalícii rozhodnú výlučne ľudia vo voľbách.
Toto gesto pána poslanca Kmeca ukazuje aj na politickú kultúru, ktorú si v hlase ctíme a takúto chceme vždy aj v politike v budúcnosti uplatňovať. Ak môžem poprosiť tiež ešte k inej téme, dnes Slovenská republika teda odovzdala aj posledné migy na Ukrajine. Chcem sa spýtať na reakciu strany Hlas na toto konanie zo strany Slovenskej republiky. No, my sme jasne dali naše stanovisko, že vláda, ktorá je v demisii, tento mandát nemá, koná protiústavne a teraz bez ohľadu na to, či Ukrajine treba pomôcť alebo netreba, musí to robiť vláda, ktorá mandát má. Naše stanovisko bolo už pri prvom darovaní migov jasné. Táto vláda, ktorá je v demisii, tento zákonný mandát nemá, porušili je ústavu a na mieste je potom aj debata na podanie na ústavný súd, keďže táto vláda si neuvedomuje, že zákony platia aj pre nich a buď si bude ctiť aj základný kameň štátu, ktorým je ústava, alebo potom si už urobme z ústavy trhací kalendár. Čiže náš postoj je jasný, nijako nespochybneme to, že Ukrajine treba humanitárne pomáhať, ale v tomto prípade, bez ohľadu na to, či ide o darovanie stíhačiek Ukrajine, Amerike alebo Rusku, vláda, ktorá je v demisii, tento mandát nemá a bola porušená ústava, o tom sme presvedčení. Ďakujeme veľmi pekne za všetky vaše otázky. Ďakujeme, že ste prišli. Prajeme ešte pekný deň. Ďakujeme pekne.